Boh existuje a ja vám to dokážem. Dnes by som chcel vyvrátiť jedno z najpopulárnejších klamstiev ohľadom Ježiša Krista, mier a Božie požehnanie s ním. V modernom kresťanstve sa Bibliu snažia prezentovať ľudia, ktorí Biblii absolútne nerozumejú. Ježiš Kristus, mier a Božie požehnanie s ním totižto v Biblii nikdy nespomenul, že je sám Boh. Práve naopak vychvaľuje nášho stvoriteľa a vzdáva mu všetku úctu. Ježiš Kristus, mier a Božie požehnanie s ním, je len prostredník správ medzi Bohom a ľudstvom a je rovnakým prorokom, ako bol prorok Mojžiš, ako bol prorok Abraham, ako bol prorok Noa a ako bol prorok Mohamed, mier a Božie požehnanie s nimi. A práve to môžeme vyčítať z nasledujúcich veršov. Ján, kapitola 5, verš 30. Ja nemôžem robiť nič sám od seba. Súdim ako počujem a môj súd je spravodlivý, pretože nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. 1 Timotej, kapitola 2, verš 5. Lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Ján, kapitola 14, verš 24. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo toho, ktorý ma poslal. Marek, kapitola 10, verš 18. Ježiš mu povedal, čo ma menuješ dobrým? Nikto nie je dobrý, jedine Boh. Tieto verše Biblie nám dokazujú, že Boh je jeden a že má svojich prorokov a poslov správ. Boh nie je limitovaný časom ani priestorom. Boh tu vždy bol, vždy je a bude tu navždy. Vidíme sa pri ďalšom videu dokazovania existencie nášho stvoriteľa.